Jednoducho veľa komentátorov píše, že sieť v skutočnosti nadbieha Smeru a nejakým spôsobom si chce nechať ako keby otvorené dvere pre prípadnú spoluprácu. Ja sa chcem spýtať, či si za to nemôžete sami. Akože, či kombinácia takých tých rôznych výrokov o tom, že keď oni budú mať 28 a my budeme mať 22, tak bude toto a oni pristúpia na plán. Akože jednoducho veľmi všeobecné a také výroky, ktoré možno človek, ktorý aj denne sleduje politiku, nedokáže pochopiť a potom v Hospodárskych novinách zverejní vlastne, že inú interpretáciu toho výroku a vy musíte žiadať opravy. Že či vlastne, že tento typ vašich postojov, výrokov a odkazov k mne je v skutočnosti príčinou toho, že komentátori takto vás píšu. Podľa mňa je to cena za to, že som sa stále nezbavil tej starej chyby odpovedať na otázky, ktoré dostanem. To vám každý mediálny poradca povie, že to je to najhoršie, čo politik môže spraviť, že odpovedať na otázky, ktoré dostane priamo. A ja sa to neviem odučiť. Toto bude odpovedať na priame otázky na odpovede? Hej, aj pri balíčkoch, aj pri, neviem, pri migrantoch. Ale interpretácia, že nadbiehame Smeru, tak tá si myslím, že je posunutá mimo realitu. Tak, dobre, ale to, že púšťa. Lebo nemá žiadnu logiku, pozrite. A je tu tá urbánna legenda o mojom egu a o mojich ambíciách aj keď to je do výraznej miery urbánna legenda, tak sa nedá zároveň jedným dýchom tvrdiť to, že ja som pripravený v zásade na začiatku svojej politickej cesty sa vrhnúť do krutého objatia vládnej strany aj biznisového zázemia. Keď bude možnosť, keď bude na stole možnosť vzniku pevnej a súdržnej stredopravej vlády, tak úplne logicky ja budem ten prvý, kto bude o ňu usilovať. Pretože ja si v mene siete úplne otvorene, priamo a nahlas pýtam od ľudí poverenie urobiť to, čo si myslím, že urobiť vieme a chceme, a najefektívnejší nástroj je získať od ľudí vo voľbách poverenie zostaviť vládu. Rozumiem, ale akože to, čo nám hovoria prieskumy, je, že možnosť vytvorenia pevnej a súdržnej vlády, pravicovej vlády, je takmer minimálna, lebo kebyže aj pravicové strany dajú dokopy nejakú väčšinu, to budú tie strany, ktoré už jednu vládu povalili. Uh-huh. A preto je potom tá logická otázka tých novinárov, že OK, že čo bude ten variant B presne, mm-hmm. či budete rokovať so Smerom. Mm-hmm. A vy ste nepovedali nikdy nič také, že viete čo, je to pre nás absolútne posledná možnosť a je tu 50 ďalších strán, ktoré to spravia podľa nás pred nami. Ale že to si myslím, že sme povedali, že to je aj z verbálnej a neverbálnej našej komunikácie úplne zrejmé. Ale povedali sme viacero vecí, ktoré si myslím, že to, čo vy ste teraz popísali, potvrdzujú. Teraz niečo som chcel strašne múdre určite povedať, ale neviem presne, že čo to bolo. Tak si na to spomeniem za chvíľu. Čiže poďte do mňa. Čiže veľmi priamo, tak to povedzte teraz. Akože moja otázka je, že za akých okolností pôjdete do vlády so Smerom? Ja si také okolnosti, pravdu povediac, neviem predstaviť, ani si ich predstavovať nechcem. A súvisí to s tým, že pozrite, pre nás účasť na vláde, o ktorú usilujeme. My nekandidujeme do opozície. Na to majú ľudia svoje iné strany. Kandidujeme preto, aby sme presadili ten plán. Podľa mňa máme reálny plán, máme silnú ambíciu ho presadiť. To sa dá z úrovne vlády. Ale pre nás tá účasť na vláde bude dávať zmysel iba vtedy, ak bude nástrojom na presadenie toho plánu. My sme dali dokopy partiu ľudí, ktorá naozaj zdieľa motiváciu nechať nejaké dobré dielo vo verejnom priestore. Myslím si, že tí ľudia na to majú naozaj dobré predpoklady. A ja túto ambíciu a ten kumulatívny talent a to, čo sa pozbieralo, ja určite nebudem chcieť zahodiť do koša. A zahodil by som to do koša v dvoch prípadoch. Ak by som odmietol účasť na vláde za akýchkoľvek okolností, napriek tomu, že ten plán vieme presadiť, alebo ak by som súhlasil s účasťou na vláde len ako nejaký kompárs, bez reálnej možnosti ten plán presadiť. Tie okolnosti, za ktorých by si išli so Smerom do vlády, ste teda ale nepovedali. Najprv si povedali, že neviem si ich predstaviť a potom poviete, že ale zahodil by som asi dokoša tento talent, ktorý mám na kandidátke, kebyže poviem a priori nie. Uh-huh. A znovu sme v takým, a teraz toto môžem dať nejakým komentátorom, ja z toho napíšem proste nejaký typ textu podľa toho, ako môže byť naladený napríklad voči siete. Jasné, nech sa páči, som s tým. Nehovoríte jednoznačne. Hovorím,
Hovorím jednoznačne, ale ono sa to ani nedá jednoznačnejšie povedať. Ešte raz to otočím. Uh-huh. Ako zárukom, ako volič, že presadíte ten program, ktorý mi môže byť sympatický z nejakých dôvodov, alebo voličovi sympatický, keď nie ste schopní vylúčiť spoluprácu so stranou, proti ktorej ten program ako keby smeruje, alebo ktorej program je, či my za posledné 4 roky sú v rozpore s tým programom, napríklad v týchto niektorých bodoch. Hovoríme o tom, že je pre nás účasť na vláde zmysluplná iba za predpokladu, že ten náš plán vieme presadiť. A tým pádom voličom hovoríme úplne jednoznačnú vec. Nepočítajte s tým, že budeme vládnuť, ak by sme mali vládnuť iba ako kompárs a nemali by sme presadzovať tieto veci v programe. Budeme vládnuť iba za predpokladu, že sa to bude dať s niekým, kto bude ochotný sa na realizácii toho plánu podieľať. Či platí beta, že vy a Miroslav Beblavý vo vláde Roberta Fica sedieť nebudete? Platí.